Kanadu, Spojené štáty alebo Slovensko, teraz príležitosť, ktorej sa ocitol Hudáček príležitosti, Havard nevie, kde je puk, ešte tam dôrazne pracoval aj Dominik Graňák, vedieme 1-0 nad Američanmi, 40. Hanzuš, Radivojevič ide do prečíslenia, ukazuje sa mu tam Sekera na opačnej strane, Radivojevič, gól! 2-0 vedie Slovensko nad Spojenými štátmi. Výborne to spravil aj Radivojevič, ktorý sa teraz plne rehabilitoval za nepremenenú šancu proti Fínsku. Ale aj Andrej Sekera, ktorý odtiahol brániaceho hráča a uvoľnil vlastne os ihriska Radivojevičovi, ktorý korčuloval z ľavej strany ako pravák, to mal ideálne na striedanie, si mierne predložil Tatar. Haščáková prihrávka, Bližňáková, tutovka, ešte Sekera môže strieľať. Gól! 3-1! 6 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Opäť vyhrávame o 2 góly. Perfektná akcia našej štvrtej formácie. Andrej Sekera a jeho prvý gól na majstrovstvách sveta v jeho 20. zápase na šampionáte. A hneď aj hudba je naša. No, od začiatku ju hrajú. Hartwall Arene. Keď nám hokejový boh dopraje góly, tak nám aj režia v Hartwall Arene dopraje, nech Bože dá. Strela síce bola tečovaná, Ryan sa ukázal ako veľmi dobrý hráč pred bránkoviskom. Obrovské emócie aj Tomáš Kopecký, aj Branko Radivojevič. Veľmi dobre, že všetci hráči... Ešte 40 sekúnd potrebuje vydržať slovenský tím. Gól! Ďuro Mikuš rozhoduje! Strela od stredného pásma, ktorá predsa len prešla, tak nebol to Mikuš, bol to Miro Šatan, ktorý v jubilejnom zápase za slovenskú reprezentáciu dosiahol definitívnu gólovú pečiatku. 150. zápas hrá za náš tím a v ňom sa mu podarilo skórovať už 77. krát. Perfektná reakcia Mira Šatana tesne za červenou čiarou. Už nemal veľmi čo robiť, čo vymýšľať, aj keď Žrtka teraz hrala s nami. Oproti tomu predchádzajúcemu prípadu. Opäť osvedčil svoje skúsenosti. Najprv sa neukvapil, nesnažil sa spoza červenej čiary ohroziť prázdnu bránu. Nesmierne emotívny zápas. Ešte má pred sebou záverečné sekundy, ale na 2 góly to už Američanom nevydá ani pri najlepšej vôli. Tu je Miroslav Šatan. 66. zápas na majstrovstvách sveta a 32. gól. Neuveriteľná gólová úspešnosť.